Ešte pred začiatkom videa by som bol rád, kebyže mi dáš odber, pretože 88,6% ľudí nemá u mňa prihlásený odber a odbery sú motivujúca vec každého začínajúceho youtubera. Odber môžeš hocikedy zrušiť, čiže daj odber a užívaj video. Good morning everybody. On zase mega horko a ja idem cestovať dneska. To zase bude v rýchliku 500 stupňov, lebo klíma nevie fungovať. Len tak mimochodom práve som stál, hej, takže som ešte celkom rozbitý. A dneska ideme do Tatier. Samozrejme, ja nezačnem deň bez kávy. Takže takto, keď idem niekam a budem 3 hodiny vo vlaku. Čiže idem urobiť kávu. Jedenásť, vlak mi ide o 11 a ja neviem, či mám nabitú kolobežku. OK. Áno, presne, takto zatiaľ berem aj kolobežku, máte pravdu. Ale ja si musím ešte nakúpiť veci do obchodu proste, hej. Dobre, je 11:30 a mne ide vlak o 12, ja som ešte nebol v tom obchode. Čiže ja teraz imen točím po tej ceste, hej, do obchodu a tak, lebo by ma to zbytočne zdržovalo. Čiže idem rýchlo nakúpiť a uvidím sa na stanici. And a half hours later. Nakazujeme sa popravde. OK, ja nasadím na tešku a odvezem sa do Starého Smokovca. Ja točím záber, teraz na to nemám čas rovno, lebo vlak mi na chvíľku odchádza. Čiže pometám, ale akože už sme na trách, hej. Neozval som sa vás, lebo som zaspal o vlaku. Lebo doma som spal asi že 4 hodiny. Mňa zaujíma jedna vec, odkedy to nemajú zásuvky tam do vlaku. Čo to je za mašinu? Som ešte nevidel. OK, ja som sa staral v Smokovci a mám čas sa dostať do Lomnice. Čekuje ten výhľad. Ja momentálne idem do Lomnice, ako som hovoril. Idem na kolobežke. Akože je tu asfalt, kaláhav na asfalt. Že tu sú také... Sú také kopčeky, že ide to hore, ide to dole. Ten terén proste je taký, ale to je asi normálne, keď na horách. Dobrá asfaltka bola po hotel... Nespomeniem si, dám to tu. Bola veľmi dobrá asfaltka, ale potom sa to takto ako keby... No proste je vidieť, že to je proste starý asfalt. Vítajte v penzióne Zora. Urobíme si taký rýchly room tour, opäť. Tuto je jedna izba, televízor, jedna posteľ, druhá posteľ. Tuto je kúpeľňa, sprchový kút, záchod. Umývadlo. Za tu je ďalšia izba, posteľ, televízor, kresla, skriňa a tu je výhľad. To je všetko z room touru. Za chvíľku je večera, čiže pôjdem tam a potom sa pôjdem ešte si prejsť na kolobežke alebo ide prejsť, neviem čo budem robiť večer. Tuto za mnou je vchod do penziona, ja sa ešte pozriem, že kde je vchod do reštaurácie. Ináč večera very good, akože palec hore. Tuto vlomím sa to po ceste a vlastne tu je hneď odbočka penziónu Zora. A hneď tam je aj vlastne vchod do reštaurácie. Ja idem momentálne do Starého Smokovca sa ešte previesť na kolobežke, lebo akože ja tu nemám čo robiť. Tak... Vidíme sa tam. Som v Starom Smokovci a idem nájsť nejakú reštauráciu. Lobečka mi ukázala prehratie a z baterky celkom dosť ubudlo. OK, odchádzam zo Starého Smokovca, idem naspäť do Tatranskej Lomnice. OK, ja už som v Lomnici, ja vám ďakujem za dopozranie videa. Ak sa video páčilo, dajte like, podporte ma odberom. Tieto videá satier budú vychádzať každé 3 dni, hej. Sice ja budem točiť daily, hej. Každý deň tu budem niečo točiť, ale proste budem to vydať každé 3 dni. Aby sa vám vlastne nazbierali nejaké zhľadnutia, hej. Čiže ešte raz to bolo všetko a like, odber, koment, prípadne vám môžete aj zdieľať. Ďakujem a čaute.